Basketbalový svit oslavuje 70 rokov športu číslo 1 v tomto potatranskom mestečku. V súčasnosti vrcholí aj príprava Iskry na nový extraligový ročník. V slávnostnom duchu sa preto niesol aj 5. ročník Baťovho pohára, ktorý mal preveriť pripravenosť zverencov Michala Madzina. Organizovaný basketbal sa hrá vo svite už 70 rokov. Iskra Svit patrila a patrí medzi najstaršie kluby ešte z čias bývalého Československa. Úspešný klub Spotatier má vždy tie najvyššie ambície. Boli by sme veľmi radi, keby sme aj výsledkami mohli oslavovať toto veľké výročie. Verím, že sme pripravili a postavili taký manšaft, ktorý bude dosahovať aj športové výsledky. Basketbal vo svite je ozdobou slovenského športu, ale vždy je čo vylepšovať. Jubilejné želania vyslovil aj najvyšší predstaviteľ Iskry. Zaželal by som zlepšenie podmienok a rozkvet basketbalu svitovského a moje osobné želanie, ale určite asi všetkých nás, je hrať v novej hale, lebo tak ako my oslavujeme klub 70 rokov, tak aj táto starúčka hala už má niečo za sebou. V uplynulom ročníku Extraligy skončil Svit na 6. mieste a hala bola vždy pekne zaplnená. O ambíciách pre novú sezónu je však ešte skoro hovoriť. Základné ciele je mať plnú halu, hrať pred divákov, samozrejme ostávajú a športovo, kde nás to vyniesie, ukáže až sezóna. Vyzerá to, že liga bude mimoriadne vyrovnaná a tým pádom bude aj veľmi atraktívna a zaujímavá. Je už za dverami. Prípravné ťaženie vyvrcholilo tento víkend počas slávnostného 5. ročníka Baťovho pohára. Trošku sme smutní, že sme zatiaľ nemohli odohrať žiaden zápas v plnom zložení. A to sa nestane aj pravdepodobne ani na tomto turnaji a to je trošku škoda, pretože zatiaľ sme nemali možnosť vidieť celý tým vlastne v tej plnej sile. Ale verím, že sa teda aspoň do začiatku sezóny dáme dokopy zdravotne, aby sme mohli naplno začať sezónu. Jadro tímu ostalo pokope a v domácom turnaji už mohol tréner počítať aj s jedným z lídrov, Pavlom Lošonským. Iskru preveril v úvodnom zápase turnaja vo štvrtok český Jindřichův Hradec, s ktorým domáci prehrali 75-86. Bola to však predovšetkým previerka mentálnej sily tímu. Tie líderské pozície museli brať vlastne všetci chlapci, ktorí boli na ihrisku na seba. Myslím si, že nebudeme to nejak konkrétne nejak smerovať na jedného lídra. Verím, že viacerí budeme môcť schopní, čo sa týka útočnej hry, byť nebezpeční, ale samozrejme ako tým byť poctivý v obrane a plniť si svoje úlohy na ihrisku bude každý. O kvalitu turnaja bolo postarané. Svit si do tohto ročníka Baťovho pohára pozval okrem českého zástupcu aj aktuálneho slovenského majstra Inter Bratislava a odvekého rivala zo Spišskej Novej Vsi.